Zdá sa, že áno. Zdá sa, že niečo, čo môžeme nazvať dokumentom a je viac menej, samozrejme, tá miera práce s fikciou je v tom rastri dokumentárneho divadla, alebo to, čo teraz nazývame dokumentom, je zaujímavé nielen v divadle, ale aj vo filme. Obľuba dokumentárnych filmov sa v ostatnom čase výrazne zvýšila. Vidíme akési dokumentárne prvky aj v televíznej tvorbe, v rozhlasovej tvorbe a získavajú v tých časových oknách, ktoré boli určené fikcii vzhľadom na záujem divákov, tak získavajú čoraz väčší priestor. Takže zdá sa, že divák ako si chce to, čo nazýva dokumentom, chce to, o čom má ilúziu, že je to autentické, veristické, že je to nejakým spôsobom odkúkané z reálu alebo vyňaté z reality. Takže divák volá po tejto novej forme realizmu a je iba otázkou, či to celé slovíčko dokument a či to celé označenie dokumentárne divadlo nie je iba nejakým novým názvom pre realizmus alebo pre veci, ktoré už z minulosti poznáme, ale to už by som nechal na teoretikov a na historikov. No, zase poviem z praxe, Husák má stále veľmi slušnú návštevnosť, dokonca v Prahe bol údajne z tej triády, čo bola v Činoheráku, teda Tiso, Husák, komunizmus ako najvrelejšie prijatý, čo je možno pochopiteľné, lebo ten Husák im bol najbližší, mali ho tam na hrade. Či to potrebujú aj mladší diváci, neviem, ja si snažím tak sa nahovárať. Včera zase mám pocit, že tie témy nikoho nezaujímajú, čo si budeme hovoriť. Ale keď ľudia do toho divadla prídu, tak ja pozorujem u veľkej časti divákov, ktorí to nemuseli zažiť, istú fascináciu tými dejinami a tí vnímavejší si to pozorujú ako modelové situácie, ktoré môžu nastať. Teraz je úžasne prajná geopolitická situácia. No. Máme demokraciu 20 rokov. No, toľko trvala prvá republika Československa, ktorá bola pre mňa kedysi niečo absolútne nedostižné, teraz v niečom podobnom žijem. Ale to bolo len 20 rokov, čiže nevyzerá, že by to teraz malo skončiť, ale čo ak? A myslím, že v tomto je ten význam, že pár ľudí si z toho niečo zoberie, ale to je jak ten americký básnik, čo povedal, že tým veršom tank nezastavím a preto radšej teda pôjdem do toho najbližšieho obchodu a kúpim si revolver. A treba to robiť a to robím rád. Záleží na téme a záleží na načasovaní témy. My sme s Jou robili už 3, ak to môžem tak zaškatulkovať, čo to nerad robím, typy dokumentárneho divadla, inscenácie. Každá bola v podstate iná v tom, že Terra Granus bolo naozaj v podstate Československo a lokálna téma. Tajomstvo domu Skuteckých bola absolútne lokálna téma jedného domu, o ktorom fakt, že málo ktorý Slovák vie. A Nežná bola téma, ktorá sa týkala teda Nežnej revolúcie. Je veľmi dôležité načasovanie tej témy. Napríklad pri Terra Granus sa to v podstate osvedčilo aj to načasovanie z hľadiska teraz divákovi, nemyslím divadelnej kritike, ale to načasovanie voči divákovi bolo šťastné v tom, že v istých takých sinusoidách sa vyhrocujú vzťahy medzi Slovákmi a Maďarmi a otvárajú sa rôzne témy od teda repatriácií a všetkých týchto vecí až po teda, čo je Maďar a čo je Slovák. Čiže táto téma bola v tej dobe a už vlastne až po dnes, lebo zase to tak vracia, otvára táto otázka, bola vďačná a je vďačná pre diváka, pretože tá téma nehodnotí jednu alebo druhú stranu, pozerá sa na to objektívne a potom sa obracia vlastne k súčasnosti, k nám samotným, ako nemaďarom, ako divadelníkom, ako umelcom. A cez to vlastne môžu oni čítať ten chaos alebo tú nevyriešiteľnosť otázky maďarsko-slovenských vzťahov. A bolo to hlavne cez tému domova, čiže to je úplne vlastne akoby obrátené pre obyčajného diváka. Nie je to pre historika, nie je to pre etnológa až tak podstatná a zásadná téma. Skúma tam iné roviny. Čo sa týka Nežnej,
Myslím si, že Slováci ešte nie sú pripravení na konfrontáciu so Snežnou revolúciou. Neviem ešte definovať, čím to je, že nie sú pripravení, ale osobne si myslím, že ešte nie sú pripravení sa konfrontovať. Že by to chcelo ešte určite chvíľku času, nielen 20 rokov.